No, dobre. A ty to už zakomponuješ. Nie? Seniori, seniori, zábavného súboru Spita senior. A zvlášť pri otvorení chcem privítať naše ženičky, pretože máme dôvod na to, aby sme sa takto spoločne stretli pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Ženičky, vítajte tu medzi nami, cítite sa dobre medzi nami. A ja vám nejakú skladbu predniesiem tu v krátkosti. Všetkým ženám si tá senioru. Milé ženy, ženičky, ste jak v sade ružičky. My vás ženy radi máme, teraz vám aj zaspievame. Vypočujte naše hlasy z tej hlbokej starej basy. Vy ste naše nádeje, s vami život krajší. Vy ste našou oporou, keď nás srdce trápi. Kláňame sa s pokorou, my sme vaši chlapi. Vážená a mierne, aj keď schádzame sa v takom čase neutrálnom z hľadiska toho, že obmedzené, sú obmedzené tieto pohyby, tance, tieto, ale ja myslím, že my si dovolíme tu medzi nami, s vami, spolu oslaviť tento medzinárodný deň. Neberte to tak, že to sú staré zvyky socialistické a také. Nie, ženy sú tie isté, čo boli a život je ten istý, čo bol, len ho treba stále vylepšovať a žiť spoločne, svorne, ako jedna rodina. Ženičky, ja by som pri tejto príležitosti chcel vám pekne poďakovať za vašu svornosť, za vašu schopnosť, za vašu snahu na život, za vaše všetko to, čo robíte nielen doma svojich priateľov či manželov, ale aj tu, pre chlapov, pre členov Potatranský Aleksandrovcov a Trestevokov. Chcem vám poďakovať za to, že ste tak spolu s nami držíte, chodíte, máte chuť, zaujímate sa o to všetko. Chcel by som vám popriať ešte veľa, veľa šťastia, zdravia k tomu, aby ste sme prežili spoločne naše krásne dny, ktoré tu užívame spoločne pri nástrihoch a pri vystúpeniach. Tak zaspievajme si toto pehnú pesničku. Veľa šťastia. Zdravia ženičkám, prajeme ženičkám, nie? Takže nech sa páči, spievajme. A chlapi, chlapi. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia. Socialistický sviatok, ale to bolo kapitalistický. Kapitalistický v Amerike, neviem, či v 18. alebo 17. roku. A v 78. Počúvajte. V 78. sa mi vidí, alebo v tých rokoch OSN odsúhlasilo, že je to medzinárodný národ na celom svete. A boli to krajčírky, ktoré bojovali za lepší život. No, no. V Londýne nebome. Áno. V Amerike. Takže vieme o tom sviatku, vieme, jak to bolo všetko, poznáme to z histórie a je to pravda a dobre bolo, že takto to stalo, že môžeme takto naše ženičky oslaviť, poďakovať a spolu s nima zaspievať. Teraz by sme mohli zaspievať, Fero, je to pesnička, Na podskalke dobre. No, ideme? A všetci? No.
Odovzdávam Šaňovi za to, že sme spolu, že sa máme radi a že sa budeme naďalej stretávať. Malenka, ďakujem pekne aj všetkým dievčatám, ktoré takto spolu. Je pravda, že s vami je to lepšie. Lepšie je to s vami. My sme chlapi a keď sa objavia tu naše ženičky, partnerky, speváčky, tanečnice, už je nám lepšie. A potom už je aj dobrá nálada. Takže ešte raz ďakujem pekne za tú ozvenu na MDŽ a vypijeme na vaše zdravie. Tak, teraz by som chcel poprosiť jedného dvoch, aby vám nejaké to venovanie, nejakú pyticu, nejaký kvietok z lásky od party chlapov, Cvita seniorov a od podatránsky Aleksandrov. Nejaké venovanie. Tak Ľubo, keby mohol. A? Pomôžete. Šáňo, ja idú pripomienku, to potom až keď pôjdu domov, tak im treba kvetky, lebo teraz kde si ich to budú dať? No tak už nie. Zatiaľ im postavte tu. Ja viem, ale domov by ideme až ráno. Takže to zase ide. Teraz sa patrí, pretože... Počúvať, nech im vyja, že dá. Do rána im zvednú. No, ok, nech sa páči, rozdávaj. To je komu zvolení? Čo? Tebe. A nie je tady kvôr. Vám oni tebe. To je še vám. Prosím. Teko kore, vás predstino a on nám dal každý tulipán. Áno. Nepočul som, ešte raz. Teko kore, predstino, všetko. Kore je kore. Počkaj, môžu povedať, že ten má fotky. No. A keksik, áno, Vidorku nám dal, áno, Vidorku nám dal, áno, Vidorku. Ty musíš tam klebeciť. Ale počúvaj, ešte choď po tie čokoládky, a tri ružičky. No, choď, Ľudo, dávaj mi, ideme. Marinočka, aký by ste ona je, to ja. Pozná, že teraz postaví sa letožetka. Marinočka, tak posunie v tvojom mene, ale hlavne je kolektivu celého. Prajem ti, aby si podať výsledná kúžem tvojho iniciatúra. A podľa ma k tomu a to čo to dáme. Dávajte čokoládu. Hej. To je naša moja. Á, ja. O, ďakujem. Naša matuška. To isté ti prajem. Ďakujem, že mi pekne zamohol to dať. COVID je. No nevadí, my nemáme.
Ja si musím len vzdychať. Ja. Všetko dobré vám ďakujem. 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 Šaňo, tu sa otočte. A ty sa postáva pod kúre. No, to je naša Ľudka. Veľmi, veľmi vážime. Také krásne šipové ruže ani na sadovný. Veľmi pekne ďakujem, že uznávaš toto, že chceme vám popriať krásne tieto ružičky, nech ti spomínajú to, že je dneska MDŽ a my chlapi si vás vážime, ceníme a preto vám odozdávame z lásky. A dokonca traja chlapi. Tak ešte dve nám chytujú. Včera dostali krásne ružičky. Nie, karapia. Tak, trošku s vedami. Vedami. Vystup vám tu nie. Ja som počítal aj si so všetkým. Dobre, dobre som počítal. Thank you.
Cameraman, že mu dochádza papierka a chcem, aby bol aj záver nejaký, lebo to ide do éteru, toto všetko momentálne. Takže chcel by som vám na záver kytice, ale rúže rozdané, palenka vypýta, ale my nekončíme. Dnešný deň samozrejme, že počítam trošku sviatočnejší, ale o tom milší, že máme tu príležitosť s vami tu posedieť. Asi pospomenáť na to vemné, že? Ja už záverom chcem poďakovať za vašu trpezlivosť, za vašu náladu, za vaše to ctenie, toto, ktoré prejavujete tu, ešte v tom seniorskom veku. Skutočne ďakujem a dúfam, že nemáme dnes na posledy takéto posedenie, budú ďalšie, situácia sa vylepšuje a preto budeme sa schádzať častejšie na skúškach a na skúškach. Ešte raz vám ďakujem pekne a nech sa nám žije živio.